Pohode. Takže stretol som Slovákov, čo je fajn, a Čechov takisto, takže motivácia. S čím to viete? Poriadne. Nebodaj so všetkým. Na dvojke som dal 5 kg sám. Na Ačku, takže trošku to mám... Najlepšie to mám asi za HPčko. Ja s Digom, ale potom... No, už jak sa udá. Záleží aj od toho, aký mám deň. Proste, či sa dobre vyspíš, alebo nie. Lebo náhodou ťa bolí hlava a už to je všetko v keli. Akože dobre, ten tu dal dvojku dneska. Tých 5 kg sám som si akože... Dal som... Dobre, díky za asistenciu. Teda, máš asistenciu, ja som ho zabil. Dobre, díky. O, vidou. Čo preferuješ radšej? R8 alebo Deagle? Nám ide. Neviete, kde som? Hej, jeden je na Bčku a druhý nám ide. Dobre, čo máš radšej? R8 alebo Deagle? Slovak? Slovak? Ja som Slovák. Ja jestem Polak. Dobre. Kick me, yes. Ja jestem mężczyzna. No ja też. No, aspoň na niečo mi bolo tých pár sújatí v poľštine. Dobre, poď, neboj sa, vybehni a proste teraz. Nestrieľaj rýchlo, s Diglom nestrieľaj rýchlo. Mier na hlavu a vystreľ. A pri vystrele musíš stať nehybne. Ako v pohode. Prvé kolo aj tak to nie je nič. Dobre, v pohode. No, takže videli ste typka. Ja chcel som si zobrať akáčko, ale tak to nevadí. Poďme rašnúť Ačko. Dobre, idem cez mid. Dobre, pohodička. Nice. Dobre, šutol som ho aspoň. Hej, dobre. Sundal som jedného. Ďalší dole. Nie, Jeminy, oni tam boli zakempení, jak sa prechádza z midu na Ačko. No, asi tak. Akože, keď nevedia hrať, tak radšej nech nehrajú, lebo táto hra nie je ani o kempení. Dobre, pochopil som, keby sme hrali, dajme tomu kompetitívu. Kompet. No tak ale kompetitív je dosť strašné, čo to? Akože, kompet by som pochopil ešte. A ešte ma idú kiknúť. Určite, že ťa nebudem kikovať. A ešte, ale však zober, team leader som aktuálne. Chlapec na mňa nemá ešte. Dobre. Ty si prvý? Hej. Teraz idem so svojou zbraňou. Nechápem času kikovať prvého, dobre. Ďalší dole, akáčkom som ho sundal. Krása. Mám globalka, nevyzerám, ale proste som ho dostal. Ďalší dole. Ďalší dole. Nice. Pohoda.
Akačko, keď už máš dobrý deň, tak s Akačkom sundávaš jak nič. Ďalší dole. Ďalší dole. No, tak zatiaľ si to tu dávam pekne. Budem mať hviezdu. Dobre, on je už pri vás, ne? Bežím ku vám. Obchádza to na 99%. Dal som ho, ale zabilo ma to. Výbuch ma zabil. Nevadí, aj tak máš penáze. No, hej, kúpim si ďalšie AKčko. Lebo za prehru máš 2000, takže ja teraz nebudem nič kupovať. Už ti asi nič nekúpim, ale za to sundal som ich koľko? 6? Približne. Keď si ich dal 6, tak si frajer. No dal, lebo som zabil vlastne... A ty si na global? Nie som global, čo ti, ja som Goldnova Master. Ďalšia heda. Ty si lepší než global? Golda nie je lepší než global. Málo kedy. Globalka, ale neviem hrať. Proste je to môjho brata účet. Ďalšia heda. Ďalší mŕtvý. Troch som zabil, ale zas ma zabil ten kemper, čo tam zaskempil. Do pána. Ja som sa vôbec nepozrel za seba. My sme hrali s kamošom a vieš, jak je ten palác. No, áno. No tak on mu dal cestovnú hedku. No, to čo už. Ale tak, dobrý hráč. No, dobre, ale tak... Potom sme hrali len tak výpa, ja som rozum dobrý na výpo. Ja zás, keď sa mi darí, tak som dobrý na AKčku aj na výpo. Kedysi som bol, no, prednedávnom, zhruba 2 týždne dozadu, som chytil taký rekt, zas mám hviezdu, som chytil taký rekt, že proste bol som 1v7. Pohodička s VIPom, bum bum, na mide som stal v daste. Idem na Bčko, hore. Či? Hej, pôjdem Bčko. Sám, Dobre, bacha. Pozerám sa dole. Timon, kde si? Na Bčku a tu je jeden. Sundal ma ten kaktus. Sundal ma ten kaktus, bol som na Bčku. Oni sú v paláci. Aj, už som mŕtvý, už mi to je jedno. A kľudne pozdrav do videa, žiadny problém. I keď, dobre, nesleduje ma veľa ľudí, zatiaľ 77. Poznáš Drakensang? Čo Razor? Dobre. Aký rank je pred globalom? Dobre, uvidíme, či chlapec je fakt global. Toto by mohol vedieť, keďže ja global nie som. Áno. Dám to AVPčko. Neprosím si teraz, idem na Ačko. Za Kačkom. Pôjde, pôjde. Mám bombu a oni tam sú, dobre, sú tam. Ja idem cez palác. Dobre, ja som bol v smoku a zastrelujú ma. Mal som bombu.
Bol som v smoku a zastrelujú ma. Mal som bombu. Keď tak si ma pridaj, aby som nemusel v kuse otvárať toto. Hej. Zobraziť hráče. Ako sa volá? To je taký tiež dlhé meno. Pozrieme si. Nie. Ktorý... Jemu zostralo hrozne málo HP. Puky. Nie, mu zostralo úplne minimum HP. Jemu zostalo 29 HP. Poslal som ti žiadosť. Ne, nemôžem, lebo to je môjho brata účet, takže... To nevadí, sorry. pridaj si. Nie, sorry. Sorry, ale nie. Dobre, ak sa tu bude dať zistiť, tak zistíme, či je globálko. Sorry, ale nemôžem, okej? Dobre, neviem. Však to je jedno. Kúpil som si scoutu a beriem ešte bombu. Idem do paláca. Dal som bombu hráčovi, takže pohode. Ja si sa nemôžem pridať ako sorry, ja by som ťa chcel prijať, ale nemôžem. Dal som ho dole. Dal som ďalšieho dole. Dobre, chytil som lag. Mám lagy. Morris. A nepočuje ma. Nemôžem teraz. Točím CS-ku. Come on, guys. Dobre, odpíšem ti. Práve točím. Team bomb. Good job. Nice. Timon, sorry, ale nemôžeš pridať. OK? V pohode. Ale tak to je skoro také, ako keby si povedal, že nie si global. No, ti hovorím, to je môjho brata účet a... Hej, v pohode. Dá si za Hej, v pohode. 5 kg. Takže nie. Akože kamoša som si pridal, ale sme chceli hrať spolu a toho si potom vymažem, takže sorry. Dal som headu na mide. Akurát vyskočil z okna. Paráda. Idem na ďalších. Come on, my friend. Come on. One down. Thanks for AWP. And see him. Oh, sorry team. Tak toto som teda riadne pohnojil. To som nečakal ani ja. Tak, akože... Takto až. Ach, nevadí. Nice revolver. Nice. It's good. Nice. S revolverom ma dal na ranu. Timon. Jasné, čo potrebuješ? Tak som ťa blokoval, okej? Pohode. Zeber si AWP. Mám. Máš? Svoje. Máš môj? Svoj. Tukni ten skin. V pohode. Nemám teraz čas, sorry.
Potom ti na sklone ukážem skin, okej? Bože môj, polovica HP, A drž sa keď tak pri mne, aby si ma vedel savenúť, lebo ty jediný mi rozumieš, aj keď hovorím svojim jazykom. Shit, už ne. Ten Eš- revolver je hrozne silný, tá zbraň. Dobre, ja si ju prepnem a idem vyskúšať ten revolver. Akože fakt, ja netuším, jak sa hrá s tým revolverom, ale... Please, drop AWP, please ink. Leon, AWP, please, drop, please, please. Green, please, AWP. Nemám, je tu Vipo na zemi, zober si Vipo. A pod nami. One on in window. Jeden je v okne. Dvaja sú v okne. Dobre, nedal si ho, proste... Nestrieľaj. Dobre, dal som vedle. Ja som mohol zabiť z toho pravo, ale iba keby som nebol Dobre. krepý, tak ho zabijem. Hraj. Ale keby som nebol krepý, Niekto ma obehol, pochopíš to? Sa snažil, chlapec. keby som nebol krepý, tak ho zabijem. Ale tak už chápem, prečo vravíš, že si globál, lebo keď to hral tvoj bracho, tak asi hral dobre. No. Lebo teraz zvonil. A proste je niekde a neviem ani kde. A proste teraz si zahrám s kamošom a aspoň si niečo zahráme. Zajtra si ho vymažem zo Steamu, takže to neuvidí, takže pohoda. Nájdem, mám asist. Nie, však v pohode. Napríklad ja mám známeho, s ktorým hrám hry a podobne. OK, čus boss, ja sa s vami učím a Na môj profil a bye bye.